Viac ako 180 jazdcov predviedlo divákom Slovakia Ringu nádherné divadlo v rámci finálového kola seriálov Alpe Adria Road Racing Championship, majstrovstie Európy 250 stok a International Motorcycle Race Cup. V rámci dvojdňových pretekov sledovali množstvo nádherných súbojov, boj o každý centimeter trate, ale aj drobné pády, ktoré k motocyklovému športu neoddeliteľne patria. Z prvého titulu majstra Európy 250 stok sa tešil Čech Oliver König, tretie miesto sa ušlo Slovákovi Romanovi Kučerovi. V rámci Alpe Adria a IMRC si diváci mohli užiť najkrajšie súboje v triede Superstok 1000, kde medzi sebou o víťazstvo bojovali Čech Michal Fila a Slovák Jaro Černý. V kráľovských superbajkoch sa zase o poriadnu zábavu postarala trojica Škopek, Pešek a Reš, ktorí si počas pretekov niekoľkokrát vzájomne vymenili pozície. Víťazne z tohto súboja vyšiel v sobotu Čech Lukáš Pešek, v nedeľu Poliak Pavel Škopek.